Ahoj, tu je Naty. Dnes budem pripravovať kuracie medailónky v kukuričných lupienkoch. Umité a osušené meso som do šikma pokrájala na medailónky. Kukuričné lupienky som vložila do sáčku. Ten som zatvorila. A s valčekom ich rozmrvila na menšie kúsky. Potom som ich vysypala do taniera. Do druhého taniera som si pripravila múku. Pridala som soľ, grilovacie korenie, čierne mleté korenie a dobre som spolu premiešala. V treťom tanieri som rozšľahala vajcia. Kúsky mesa som obaľovala najprv vo vajíčku, potom v múke, znova vo vajíčku a nakoniec v kukuričných lupienkoch. Vo väčšej panvici som rozohriala olej a takto pripravené medailónky som opiekla z oboch strán do zlatista. Dobrú chuť! Ak chceš vedieť viac o živote takej obyčajnej ženky domácej, urob klik na odberík.